Levice. Jedno z najdrsnejších miest na juhozápade Slovenska. Tu si ráno neoblečieš bundu, ale priebanú neprestrelnú vestu. Teda chceš prežiť. It's just one of those days where you don't wanna wake up. Everybody sucks. Ty koko, to si robia piču, sotva sme dorazili a 20 v piči. Jeb na to, včera mi vyšiel tiket, ja to zaplatím. Levičania tu majú ale fajný skatepark, čo povieš, Jožo? Pecka, skejtiť síce neviem, no keby v ňom bola voda, tak si tu vajca umiem. Čo si to kurva obliekaš, Jozef, vestičku? Však sme v Leviciach, ne? Robíme si len piču, chlapci, chill. Chalani, s Jožkom sme vymysleli menšiu pičovinku, chceme dať spraviť samolepky a potom z nich spraviť súťaž, tak píšte koment, či ste za, OK? S Jožkom sme si dali ešte párance. Sú ale kurva dobré, odporúčam vyskúšať, ak si v Leviciach. Levice sme úspešne prežili a už pomaly letíme domov. Na budúce dáme nejakú fasa lokáciu, nech vás z toho odjebe. Tak čau.